Ahojte, tak ja vás vítam pri novom videu a pri prvom videu roku 2022. Šťastný nový rok vám prajem. Ako správna youtuberka by som začala tento rok, ak by to neboli nejaké moje favorites, dajme tomu, alebo obľúbené produkty z roku 2021. Rozhodla som sa, že v tomto videu vám spomeniem iba produkty, ktoré som objavila v roku 2021. Mám plno super produktov, nie iba produktov, budú to aj dajme tomu napríklad služby alebo iné veci, jedlá a podobne, takže nebudú to iba produkty. Ale do tohto videa som konkrétne dala len tie veci, ktoré som teda ako sa veľa buď objavila, alebo že sa začala novo vyrábať, alebo boli skôr, ale ja som sa k ním dostala až tento rok. Premýšľam, že možno budem takéto koncepty videa točiť aj častejšie, napríklad letné favorites, alebo favorites, proste obľúbené produkty, alebo zimné, alebo jasenné, alebo mesačné, ja neviem. Zatiaľ to bolo takéto teda z minulého roka. Rozhodla som sa to pomenovať s hashtagom milujem, keďže milujem moje obľúbené slovo a všetky tieto veci a produkty, ktoré vám to budem ukazovať a ktoré vám budem rozprávať. Milujem. V prvotnom pláne som chcela ukázať 21 produktov, aby to bolo také tematické, viete, že 21, tak 21 produktov, ale nenašla som až toľko produktov, ktoré by som chcela popravde tak až veľmi odporúčiť a nechcela som teda zbytočne len dávať nejaké veci, aby sa nepovedala, aby bolo tých 21 veci, lebo chcem si stáť za tým, že vám proste odporúčim. Je tu tuším, že nejako 18 veci, alebo tak nejak. Teraz sa mňa sused pozera práve. Ježiš. A fajči. Mám to vypnúť teraz? A možno mňa nepozera, ale nevidím do ďalky, takže si myslím, že nepozera. Aj hore niekto. A nasrať. Však som youtuberka, ne? No, prvom takým favorite, dajme tomu, za tento rok by som spomenula asi moje... Ježiš, stále sa musím pozerať, prepáčte. A on sa ma nepozerá. Bože, to len si myslím, že som sa nevala. Tak sú... Vizuálne môžete vidieť moje nové vlasy. Ja som celý život povedala mala, že dlhé, dlhé vlasy. A teraz tak nejak chtiac, nechtiac vznikla takáto dĺžka. Teraz už to mám tak, že po cicike, ale mala som to takéto, že kratšie. Keďže som asi v oktobri sa bola strihať. A bola som z toho nechcem taká, že brevá, aké mám krátke vlasy. Ale teraz úplne to filujem. Našla som aj také brutálne fotky, že rozmýšľam, že zase nechcem s takýmito krátkymi vlasmi aj normálne, že takú tenučku, riedku, ofinu. Dám tu nejakú fotku na ukážku. A neviem, môžete mi napísať do komentára, či mám ísť do tej ofiny alebo nie. Ale takáto dĺžka, ja mám husté vlasy, ja som aj nebrala som nejako kriticky, že mám krátke vlasy, lebo som vedela, že proste, že mi dorastú, že bude to v pohode. Ja si väčšinou žehlím, alebo dám si do toho opasku a mám takto pekne vlnite natočené. Aj vy ste mi veľa z vás písali, že to vyzerá good, ste zlatí, no. Aj to sú takto nejako vlnavé, také proste, že pekne urobené. Vyčesané také tie beach waves, tak to vyzerá pre mňa úplne super. Neviem, mám to tak zradené, že všelijak je to aj moda, je to beauty, začne ma asi beauty. Dosť takým veľkým obľúbencom a veľkým trendom, vy ste to počuli určite aj od plno iných influenceriek. Nie, že by ja som bola nejaká influencerka, ale... No, tento brow styling subset, takže mi dielko na obočie. Ja mám teraz aj s ním urobené obočie, neviem čo mi teda zaostri. Lebo písali ste mi, že ste si tam kúpili moje odporúčanie. Tak toto vyzerá, to je zrkadielko, to je špinavé, lebo musíte do toho nastriekať stále fixátor. Fixa... No, hej, fixátora alebo nejakú vodu, potom to zatriete a to si robíte. A toto vám vydrží, prísam Bohu, celý deň. Mne to drží. Ale takto, ešte na moju obhajobu, ak by náhodou boli nejaké reklamácie. Ja som to skúšala mojej mamke a moja mamka ma takto ide obočie, že jej to ani za Boha nešlo proste vyonačiť hore. Jej to nedržalo. Takže verím, že sú aj takéto artefakty na zeme guli. Napríklad moja mamka je toho živým príkladom, že toto pre ňu nerobilo nič. Ale rýchla rozprávam. Mne to vyhovuje. Top produkt roka 2021. Ďalším objavom minulého roka boli krémy alebo výrobky značky CeraVe. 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 Ja neviem. Asi CeraVe. CeraVe. Hej, neviem. No a moja mamka sa akože takto orientuje v tejto nedekoratívnej, ale to druhá jaká? Starostlivosti o pleť kozmetike. A toto mala aj ona doma a viem, že to aj niektorí ľudia odporúčajú, že to je super značka. A mne sa vyhodí proste, ja mám takto, aby sme sa chápali, ja mám dobrú pleť, výbornú, nemám žiadne výražky, nič také. Nemám nejakú problematickú pleť, ale
opća sa mi teda da se ti susedja. Pa mislim, že nije to imam. Hello darkness my old friend. Ovdje sam izda vyhodi nejaké videoška, ako náhle sa mi nejako, alebo sa mi urobi nejaké pupaky, ja neviem, že keď máte krámy, alebo čo, ja už panikarím, hneď si kupujem niečo, aby som sa neumývala len proste čistou vodou večer a ráno, ale aby som proste sa starala aj nejako o pleť. Lebo verím, neverte za mňa príklad, ja mám 24 rokov, ale aby som sa už o seba trošku starať. Ide to proste mimo mňa. Viem, že sa mi to asi raz odrazí, ale ja asi keď mi neznie ksich, tak nezačnem normálne používať niekoľko krokovú starostlivosť večernú alebo rannú rutinu. Čo bol za skladbu, Edy? Ale zaobstarala som si normálne, že krém. A toto je super, lebo stalo to nejakých 12 eur. A je, môže to používať aj na telo, aj na tvár. Že dávať si to ako ranný a večerný krém. Aspoň tu to tak píše, ja tak robím, že dám si to aj na telo, aj na ksicht. Lebo ja som minulý rok som mala ofinu, neviem, či to pamätáte. Bolo to niekedy v lete a mne sa začali robiť potničky takto tu na čele, že také proste bodky, maličké, také ako, no proste akéby potničky, nestalo to vôbec zmiznúť. Občas to zmizlo, keď som sa nejako akože, lebo ja sa veľmi nemaľujem, tak keď som sa odličila, že ja neviem, som si možno urobila, že niečo aj iné bolo na tej pleti ako len voda, tak trošku to je mne akože zmizlo. Jedna moja kamoša, ktorá je make-up artistka, tak vravala, že môže to byť v podstate aj, že keď sa namaľujem, takže mi to stiahne, lebo dám si tam make-up, púder a to stiahne ako keby ten mas z pokožky. Odkedy používam toto, nemám nič. Mám krásne... Hej. Mám krásne hladké čelo, celú tvár, ksicht. Telo je brutálne, nemám suché nohy, lebo mám tak, že lidka občas suché. Super, tento produkt. Mojnč to je aj... Mojnč... No, proste... Moisturizing cream. Proste krém. Tak si... Okay. Ďalej tu mám niečo z influencerského beauty okienka. Mám tu hnedú linku od Momi. Toto tu mám preto, lebo ja mám túto linku. Minulý rok, teda v roku 2021, som začala používať hnedé linky a urobí to úplne inú game ako čierne linky. Ja tým pádom, že dobre, mám tmavšie vlasy, ale aj pre blondinky, podľa mňa čierne linky veľmi silno pôsobia, hnedé sú super. Neviem, či som úplne spokojná s touto Mominou, lebo na to, aké to je vychváľované, ja neviem. Ona aspoň vravela. Takto, ja nie som beauty guru, hej? Viem, že ona je asi väčšia, iní ľudia sú asi väčší. Takže neberte ma ako zbernú mincu týchto informácií, pravím vám, čo ja milujem, aké sú moje favorite produkty. Na to, ako vravela, že to vydrží pláč, depresiu, šťastie, smiech, smutok, radosť, tak mám to teraz aj na sebe a ja keby si to tak teraz pretriem, tak tá linka tam nie je. Verte mi, sľubovala som to, skúšala som to. Keď si im týkam, tak vydrží, tak som teraz ukazovať tie produkty. Takže takáto, nezaradila by som to tak, že za môj top produkt, ale zaraďujem objav roka a top produkt, konkrétne hnedé linky. Že vraj, Katrice majú aj dobré hnedé linky, takže možno skúste ešte aj od nich, ale fakt skúste hnedé linky. V beauty svete ostaneme a mám tú rúž, ktorý máme teraz na sebe a ja ho milujem. Je takýto krásny rúžovka s tým, je od Avonu a je to... Blushing Beauty, to je akože neviem, kde to je číselko. Je tu dačo Z1808817. Ak je toto nejaké produktové číslo, tak toto je. A je to potom už iba, že Blushing Beauty. Možno to je, že nejaký oteň, nie? Fakt tu inak, ináč je vyrobené in Poland. Keď si ho dám, treba ho otrieť do servitky a potom je úplne, že skvelý. Aj mám po ňom, akože aj mám prirodzene veľké pery, ale to tak pekne poďme mňa urobiť tie pery. Ja som mamke kúpila na Vianoce make-up eraser na odličovanie ksichtu. Proste, malo by to fungovať tak, že to namačte si do teplej vody a odličujete sa. Bolo tam ich viac, takže niečo som sa zobrala aj ja do Bratislavy. Fakt to odličia, som mala výrazný make-up, neviem aký, a to len prejdete a idete. Trošku špirálu treba trošku viac, akože netlačte úplne, lebo to nemáte takto si proste šurovať. Čo je vraj, tak si nemáte nejako tlačiť na ksicht, ale ide to naozaj pekne, to všetko odličí, potom už to len vyžmykate, ešte použijem druhú stranu, spodok, zad a potom dávam do pračky. Majú aj také menšie, ale toto je super, ak chcete byť teda ekologickejší a starať sa o našu planétu a nepoužívať len tie klasické tamponiky. Po prípade si na to viete dať aj normálne svoj odličovací zariadenie. Tento lak, ja som v lete
alebo hej, asi to bolo v lete, dostala od Miss Sporty škatulu plnú lakov. A dosť som bola taká skeptická, že ešte Miss Sporty lak, že tak to drží, takže deň. Je to, čo ja mám, konkrétne pre tento mám úplne najradšej, je to Natural Perfect Nail Polish. Preboha, jak som sa zľakla. A je to odtieň Rose Macaron. Nude lak, ktorý na každý deň to vyzerá proste veľmi pekne. Jednoduchý ku všetkému a dobre drží. Nie fakt, dobre, ja neumývam riad, každý deň máme umývačku. Nerobím proste v bani, nepoužívam veľmi ruky na svoju prácu. Tento lak mi vydrží aj týždeň úplne v pohodičke. Poviem vám o veciach, ktoré tu na nemám. A chcem vám odporučiť voňavku. Ja som poviem, že ten minulý rok našla konečne voňavku, ktorá je úplne že ja. Parfém od Lancôme La Vie Belle. Je to tak krásna vôňa, ja milujem sladké vône. A toto podľa mňa je parfém, teda ja v parféme. Krásna. Pekná bola aj Carolina Herrera Good Girl, ale ten Lancôme La Vie Belle, dovidenia. Mne to pani nastiekala, mám aj tmavú vzorku. A plánujem si ju, ten, nemám to doma, ale plánujem si to normálne kúpiť. Ja by som dala aj 100 eur za tú voňavku, aj keď mám doma 500 000 proste voňavých. Trošku si dáme modu, akože budeme celkom rýchli. Teda budem sa snažiť. Tieto nohavice zo Zary úplne milujem. Veľa ste sa ma na nich aj pýtali, dám tu na jej fotku. Oni sú takéto, že trošku elastické na spodku, majú takýto, tento proste roztrhanie a sú skvelé. Fakt. Ja mám veľkosť, ak by ste chceli S-ko, sú také, že sa natiahnú pekne ako leginy, dobre sa nosia ku všetkému. Ja mám široké boky, úzky pás, pekne mi sedia, nemuselo byť nič stiahované, top. Toto som nosila naozaj veľmi často, pekne sedia na postave, pekne vyzerajú, čiže na zužu je výborné. Zo Zary môj obľúbený produkt roka 2021 sú tieto sandálky, takéto na podpätku, úplne krásne, také trošku, že ten starecký, dajme tomu, že štýl, ale to sa zdá, že aký opätok, ale oni tak pekne vyzerajú na nohe, tak pekne tvoria celú nohu, celú líniu postavy. Ja som ich polku svadby mojej kamarátky pretancovala, mala som ich aj na promóciách a nádherne vyzerajú, fakt ako oni robia nádhernú nohu, to by ste proste neverili. Topánky, ktoré taktiež zraďujem medzi moje favorite roku 2021, ja som ich mala aj skôr, asi pred nejakými 3 rokmi, potom som ich vrátila, lebo sa roztrhali. Ale kúpila som si ich znova, lebo toto je lepšie ako Converse. Tieto, to sú Nike Air Force Vany, ak sa teda nemýlim. Či? Hej, ja ich nosím aj v zime teraz na Bratislave. Sú riňavé, takže prebačte, ale nosím ich. Táto čierna kabelka, kúpovala som si ju na začiatku leta niekedy v Mangu, lebo mala som aj takú predtým takú čiernu, ona so mnou precestovala celú Ameriku a tiež bola taká brutálna, všetko som do nej nahádzala, do nej sa zmestil proste celý svet. A potrebovala som nejakú takúto náhradu a táto by som povedala, že je ešte lepšia, lebo aj je celkom pevná a trošku aj elegantná a ju naozaj nosím, že proste ku všetkému všetko tam nahádzam. A ja keď chodím do roboty, beriem si do roboty aj notebook, to len takto proste si prehodím. Takéto veľké kabelky sú fakt využiteľné v dospeláckom živote. Môžeme sa presunúť na jedlo, predpokladám. V minulom roku, v roku 2021, som si veľmi obľúbila vietnamské, alebo čínske, alebo korejské. Vôbec neviem, aký medzi tým rozdiel, ak vy viete, napíšte mi do komentára. Ja som sa v Amerike naučila jesť mexickú kuchyňu a tu v Bratislave vietnamskú. Ak by som to mala dať nejako takto, že na roven, tak mám také pocit, že aj vyhráva tá vietnamská. Taká je ľahká kuchyňa, takže tieto jedlá bumbonambo a aj sushi mám rada, alebo tie jarné rolky. Ja odkedy bývam v Bratislave, v tom poslednom byte, kde bývam aj teraz, tam mám to aj spolubývajúcu a ona si často kupovala tieto bolonské omáčky z Lidla. Majú tam ich podľa mňa aj 10 druhov, že neviem, táto je dobré bolonská, majú tam, neviem, že Róma, majú tam Toskánsku, Sicílsku a toto len hodíte na cestoviny, alebo len tak, keď chcete jesť, alebo k nejakej omáčke, k mesku, teda namiesto omáčky k mesku, k rýži, k čomukoľvek, akúkoľvek. Ja mám najradšej asi to bolonskú a ešte aj Róma. Tam tá je tuším, že svetová, alebo s niečím takým, nejakým sírom. Ostávame ešte pri Lidli, táto káva. Ja kávu pijem asi také 2 roky. Aby ste vedeli moje preferencie, ja mám veľmi rada cappuccino, latečka, proste s mliekom. Nemám rada také tie čisté kávy, ale bez cukru a takto. A táto
Žero Evi vyhrala nejaký rok proste, že to je najlepšia káva sveta, čoho, neviem. Dnesku inú zalievanú, keď sa bavím o týchto kávach, nevypijem ako túto. Mňa mamka naučila piť, je naozaj skvelá. A k tomu presne pijeme len, je k tomu dobre, tá smotana z Lidlu tiež. Toto kombo, ja si dávam asi možno do také šálky to pijem, také to je, že veľa tam proste dám aj tej smotany. Ďalší produkt, ktorý tu nemám konkrétne teraz pri sebe, ale je to proteín od značky Jim Beam. Ja som ho dávala aj do môjho odporúčacieho pondelka na Instagrame a je to tento proteín, konkrétne prichuť arašidové maslo alebo keď nebudem mať náhodou, tak karamel. Výborný. Ja som to prvýkrát ochutnala vo fitku, kde cvičím vo Fit Nation. A tam to mali aj tykos, brutal protein, fakt skvelý. Chcela by som odporučiť aj jednu pesničku, ktorá bola, nech to je také, že je trošku zaujímavejšie, ktorá bola môjim obľúbencom počas minulého roka a je to od Dua Lipa, Kiss and Makeup. Nemôžem vám to dať, lebo však poruším autorské práva. Dala som ju aj na konci videa, ktoré vám dám do popisku z toho fotenia, lebo som to dala, no ja som napísala, že no copyright, ale bol to copyright, takže mi to zrušili, zamietli mi tam a je tam nejaká sťažnosť na to video, či čo. Som tak rozmýšľala, že čo by som ešte chcela odporučiť, tak dúfam, že som teda na nič nezabudla. Ak áno, tak vám to ešte dohrám. No samozrejme, že som na niečo zabudla, sú to AirPody, čo vám chcem odporučiť. Ja som bola vždy taká žena, čo taká drahá sluchátka, ale to je, ja ich mám proste v kuse a tým pádom, že mám skoro všetko zariadenie od Apple, tak super všetko sparujem, mám to na ušiach, nikde vám proste netrčia káble, nič, super. Som si myslela, že tu budem tak 5 minút, ale moja papuľa len mele. Napíšte mi, aké boli vaše produkty, aspoň jeden za minulý rok a či možno poznáte aj nejaké produkty, ktoré som vám ja dneska spomenula, či ich používate, či tiež spokojní. Nepíšme si, že čím sa neboli spokojní, lebo nech to je také posledné video. Dobre, majte sa pekne, majte sa krásne, vidíme sa hopefully pri nejakom ďalšom videu. Hej. Ahojte.